Zdar lidičky, moje meno je Mr. Moplay a ja vás vítam vlastne pri tejto informáčke, kde sa vám predstavím a tak ďalej. Takže, ešte raz, moje meno je Mr. Moplay a budem pre vás točiť slovenské let's playe z rôznych hier, ďalej budem pre vás točiť vlogy, gameplaye, pohľady na hry a tak ďalej. Vlastne to poznáte ako normálni let's playery alebo iní let's playery. Takže toto je môj kanál. Takýto kanál mám. Je zatiaľ ešte také v podstate základnej forme, ešte ho budem prerábať, zatiaľ mám len 9 odberov. Samozrejme asi kamaráti a mojich pár účtov. ale určite, keď sa vám zapáčia moje videjka, alebo že proste sa budú vám páčiť, tak mi dáte odber, takže tu pribudnem viac odberov. 0 počet prehratí. No vlastne, už tu nemám žiadne videjko, až práve teraz čo hovorím a natáčam. No. Takže môj kompík, tu mám taký. Tak to mi píše na Skypeku. Ojoj. Takže, to je ATIčko Radeon 5700, ďalej Intel Core 7. Proste také mám kompík, ktorý má asi 3-4 roky. Vlastne má 3-4 roky, no. To už som spomínal. Ojoj. 3-4 roky, takže nie je to nič moc, ale na tú dobu to bolo dosť dobré. Ďalej, mám webku Logitech C160, takže videjka, neskôršie, keď budem dávať webku, že facecam, tak neotravujte ma na tým Skype, sakra, tak bude ma proste vidieť a nebude to v zlej kvalite, keďže webka je celkom kvalitná. Ďalej mám kameru, alebo foťák, Canon 650D, 18-130 mm, aspoň myslím, že sa to tak píše, to je objektív. Ja sa na neho pozerám. Cez neho budem točiť vlogy. Ďalej mikrák mám Hamu CS461, to ešte sa zmení. A sluchátka mám tieto a pomocníka mám kačičku. Aby ste si nemysleli, že opakujem po Gogovi, že on má šišku. Tak Gogo má síce šišku, ale ja mám kačičku. A to nie je žiaden v tom rozdiel. Pozrite si nejaké videjka, kde hovoria o copyrantoch a také. Každý si môže proste dať, čo chce. Nikto neopakuje po nikom. Takže, no. Čo by som ešte viac povedal? Som z Českej republiky. Som Slovenska, ale nastavil som si Česká republika, aby som mohol urobiť aj iné veci, čiže miniatúry a také, lebo keď si nastavíte Slovenská republika, tak isté veci nie sú povolené na Slovenskej republike, čo sa týka slovenského YouTube. Takže, skrátke, moje meno je Mr. Moplay a dúfam, že sa vám bude moja tvorba páčiť a tak ďalej. Dobre, lúčim sa s vami a lúčim sa s vami. Čaute. Are you ready for the rough?